Takže čaute ľudia, toto je ďalšie video, konkrétne z Brawl Starsu a ideme hrať dneska s mojim bratom. Takže môžeme ísť na to. Inak robil som mapu v Brawl Starse, aj tam rankedy. Takže keby ste chceli hry so mnou na mojej mape, sú to konkrétne knockouty, no teraz nemôžem. A sú to knockouty, takže keby ste chceli, tak mi napíšte. A môžeme si zahrať, takže daj ready. Takže keby ste chceli, tak si môžeme zahrať. No a ideme na to. Tak ja si dávam asi Lily. Dám si Lily. Ďalšiu hru si môž... to som si mal dať Nitu na Hasty. Nevadí. Nevadí. Bountiny, tam si dám asi Lily. Ale dám si Franka na Bountiny. Dajte like, odber a koment a dajme čo najviac odberov, aby sme mohli streamovať. Potom budeme streamovať aj Brawl Stars, aj Fortnite, hocičo. Takže dávajte odbery, aby sme mohli čo najskôr streamovať. A nie, tam sú tie nezničiteľné bloky vlastne. Ja som úplne zabudol na to. Nemôžu nazvať všetky si toto. Toto buguje, neviem. Laguje sa mi to. Ja som si zapomínal. Toto prehráme asi. Úplne noob som. Úplne noob, kámo. Nevadí. Okay. Takže môžeme ísť na to, daj ready. Takže ešte raz, keby ste chceli ísť hrať so mnou ranked na mojej mape, tak mi napíšte, ja si vás pridám a môžeme ísť a dajte čo najskôr 50 odberov, aby sme mohli streamovať. Toto sú knockouty. Takže nevadí. Takže tak. Yes, a mám 140. Musím sa nahýlovať. To bol ten jeho bot. Dority, nevadí. Nevadí. To si dáme tomu. Uvidíš. Už ho dal. Nedá. Už ho, ale umrel ten moment. Nemáme šancu. Skoro nevadí. On si dal neviditeľnosť. Ja viem. A ti pomôže fejkne. Dority, nevadí. Nedávaj, počkaj. Takým pás. Tak na low. To bol zase ten bot a ja už som ho zabil. Nevadí. Low na hypershot. Jedna dead. Dajka. Že ja umrel, tak som asi dead. Asi tak. Dám to. Nevadí, good. Jaj. Ale idem asi poplniť tie questy na ten megabox a možno si otvoríme aj megabox, takže mi chýbajú len 4. Ideme si, dajme si duá najprv.
Hej, daj ready. Ne. To som si dal skoro Piper. Ona je akože dobrá, len neviem moc s tým hrať, takže ja si dám Mac. Ready? OK, takže už ideme. Vyhráme 4 hry. Dám si ešte asi Brawl Ball, knockouty a ešte asi tie Jungrapy alebo Hasty. A potom otvoríme Megabox. Dúfam, že budeme mať nejaký luck. Keď áno, tak to bude dosť good, že na video otvorím niečo dobré. Ale táto dáva dobré bonusy. Do Mega, lebo Dynamite. Dobre, tento... Pozadu. Radu, A ja. Nevadí. OK, tak už len 2 hry si. Aj keď... Možno... Daj ready. Toto video asi vyjde útorok alebo stredu. A potom ďalšie video asi bude len z rankedov. Toto video sú aj akože aj showdowny a také. Ale to ďalšie bude, že konkrétne už len z rankedov, takže... OK, tak teraz som najlepšie dlho na tejto hre. Zozadu. Nebude solo. Dostal bomby. Zozadu. Edgar. Malou. A nevadí. OK, už mi len jedno chýba, tak poďme asi knockouty, tie budú ľahšie. Ja ešte toto. Yes, už mi len jeden ten bod, aby som získal ten Megabox. Jeme knockouty asi. Daj tam knockouty. No, takže. Koho si mám dať? Vyber mi hráča. To je jedno. Vyber. Toto asi už bude posledná hra a potom si dáme ten Megabox. No proste budeme dovtedy hrať, kým nevyhráme. A ďalšie video bude konkrétne len z tých rankedov a potom ďalšie by som dal asi push na niekoho. Napíšte mi pod toto video, že na koho by som mal spraviť váš push. A na toho brawlera spravím push. Takže, a napíšte ešte na koľko. Ale ja by som dal asi na 25. Dal som už tu len Leon. OK. Takže toto je už posledná hra, potom otvoríme ten Megabox a napíšem dole do komentáru, na koho by som mal spraviť push. A že či chcete akože rankedy, alebo ten push, takže tak. OK, už len oný. Ten byt. Malou. Na to si není vlastne ty, nevadí. On to ešte dá. Nek pokoj dosť slabý, akože. To je jeden z najslabších brawlerov. Proste jeden z najslabších brawlerov podľa mňa. Nevadí. Jedného som dal. Asi sme dead. Vadí. Tak ešte jedna hra posledná, tu si dáme asi, dajme si Brawl Ball. Naslal tam Brawl Bally.
Je dobrý začiatok, ale... A dostali sme gól. Ninja Sigma. Ja, okej. To je dosť good. OK, very good, vyhrali sme. Ešte tam. OK. Ja ti nahral. To je dobré. OK. Takže máme to. OK, takže ideme otvoriť ten megabox. Padne z toho 3 veci, blingy, coiny, gemmy a doublery, takže dosť o ničom. Ale tak, takže napíšte, čo by ste chceli. Či chcete ďalšie video rankedy alebo push na niekoho. Keď chcete push, tak napíšte na koho. Ja sa s vami lúčim, dajte like, odber, koment a to je všetko. Takže čaute.